Johnny, dobrý večer. Je koniec novembra, 2 stupne a my ideme spať na hrad Tematín. Áno. A akurát sme pri rekreačnom stredisku Bezovec. Ide sa sem z Lúky. Na ťa príjemne, nefúká, aspoň tak veľmi nie. Poďme, áno. Poďme na to. Rekreačné stredisko Bezovec je inak kúsok od Piešťan. Je to veľmi, veľmi príjemné miesto. Chodí sa sem aj lyžovať. Ťažko sa nám vystupovalo z auta. Áno. Áno, toto je naša ochranka. On je viac posratý, jak hoci čo leto. Ako sa cítiš? Dobre, hladný som. Najeme sa. A tu je aj vlek. Lyžiarsky vlek. Opúšťame Bezovec. Tuto sa nám vlastne rozdeľuje modrá a červená. A červená. Červená je inak hrebeňov, keď som ti spomínal. Hrebeň považského Inovca. To pôjdeme zajtra, ak prežijeme noc. A tam sú niektoré veľmi, veľmi pekné vrchy, veľmi pekné body vyhliadkové. Je tam dokonca rozhľadňa, na ktorú dúfam, že sa dostaneme. Aha, tuto niekto je. Kapička je zažnuté, asi si tam pália v krbe, sú zabalení v deke. Spadla z rucaninu! Hej. Je tu civilizácia, troška im závidím. Než toto je vždy, to sme sa aj bavili teraz v aute, že ako sme vtedy vystupovali z Čertovice, čo si spomínal. Hej, tiež sa nám veľmi nechcelo z auta. Kedy to bolo? Neviem, ale si nežilo vtedy. Hej, tak Čertovice. Počkaj, to bolo minulý rok niekedy, hej, nie? Minulý rok. Minulý rok to bola taká prvá taká fakt mesitá túra. Čo sme tam došli ako takí dvaja yeti na Štefaničku. Hej. Ale skôr som chcel povedať, pozor, kakáme. Hej. To som nechcel povedať, ale chcel som povedať, že čo sme sa bavili ešte, keď sme odchádzali, že my sa vlastne iniciatívne vystavujeme diskomfortu, aby sme si vážili, ako sa máme dobre v bežnom živote. Tak, tak. Veľmi veľa ľudí nepoznám, čo si povedia, že 2 stupne, koniec novembra, poďme spať na zrucaninu. Mm-hmm. Predsa len doma Netflix a deka a varené víno sú lákavejšie. Atrej tam nechal v tom lísti našľapnú mínu. Tak poďme, vôbec. Aj presne tak. Ale to v lísti, to je dobré. Ale minulý rok tá Čertovica to bola vlastne prvá taká zimná mesitá túra. Takže naozaj je zima a toto je prvá tohtoročná mesitá predzimná túra. Teda nie dnešná, dnes ideme len na ten hrad, čo je hodina, ale tá zajtrajšia. Myslíš, že tá ďalšia? Áno. Áno, tá je modrá. Áno, áno, tá ďalšia. Tematín čaká. Yes, dúfam, že tam nebude 10 skupín spať. Tabula o osídlení pánstva Tematín, Johnny. A teraz ideme my osídliť pánstvo Tematín. Dvoma ľuďmi, ktorí sa nemôžu spáriť. To je taká malá spoločnosť. Hej. Tak poďme na to, ešte kúsok. Je. Yeah. Myslíš, že Atrej chytil stopu divých sviň? Hoci čo, ale evidentne chytil riadnu stopu. To je moc dobré, lebo je to taký malý eskalátor hore. Pre mňa. Tak nech sa trénuje na tie zimné sane, čo bude ťahať. Aj sem, počkaj. Johnny, my man. Ďalšia naučná tabula. To bude tým, že sme na naučnom chodníku. Do pocení. Áno. To je výborné na tele, že ti je chladno, trošku sa prejdeš, všetko v cajku. Ano, teda tu žije tak 1 stupeň, 2. A naozaj sme dopotení. A to aj nie je také hrozné stúpanie, v podstate taký strmák, jeden jediný. Tu bolo tej spodnej náučnej tabuli o osídlení Tematinského panstva. Ale že sme tam naozaj mali byť.
po chvíľku. Že je to srnka? Aha, hej. Svietia tomu dosť oči, čo asi nebude úplne na kamere vidieť, ale je to... Je to určite srnička. V podstate uprostred záberu. A tady to ešte nezavetril. Čo máme obrovské šťastie. Je to srnička. Taká nejaká mladunka. No už to má, už to Atrej zavetril. Veď páči sa mi, ako sa nám to tu zmenilo na taký príjemný lesný chodníček. Áno. Že? O, Atrej už je besný. Už to je, už ju má. Myslíš, že by ju naháňal lesom, kebyže ho nemáš priviazaného? Ale on je ešte šteňa, čiže on by sa chcel hrať s ňou. Tematinské vrchy. Zozadu vyzeráš ako duch. Možno aj som. Že je tu WC. Zrúcaní na hradu Tematin, Johnny Boy. Je za týmto kopčekom. Náš hotel. Inak hrad Tematín sa teší veľmi dobrej pozornosti, čo sa týka občianskych združení a rôznych zaujímavých skupín, pretože ako aj vidíš, tak je to tu fantasticky značené. Ano. A celý hrad je vo výbornom stave rekonštrukcie, dokonca sa tam vyberá symbolické vstupné. Teda kto je chrapuň, zaplatí, kto... Opačne. Všetci chrapuňi, ďakujeme, že platíte. A dokonca je tam bufet, ktorý neviem, kedy býva otvorený, ale už som ho zažil párkrát otvorený a dal som si tam dobrý čajík. Dokonca sú tam odpadové koše na triedenie odpadu. Takže Tematín je naozaj veľmi, veľmi dobre sponzorovaná zrúcanina. Mhm. Opäť sa venuje nejaké občianske združenie. Ako sa volá, nevieš? Neviem, ale hore to myslím si, že na tom bufete je napísané. Pretože tam je aj prevádzkovateľ toho bufetu napísaný, čiže to bude asi to OZ-ko. A pri najhoršom to uvedieme v texte pod našimi bradami. Tak. Ale... A tu už sú steny. O, tak toto asi... Neviem, či bude vidieť tento krásny pohľad. Ale... Už tu máme Tematín. Bože, ja sa tak teším, ako sa vsuniem do spacaku. Diskotéka? Áno. To bolo trošku viacej svetla. Krása. Toto je naozaj mohutná zrúcanina. Áno. Krásny výlet. Aj v noci. Hlavne v noci. Úplná prána do hradu. Johnny, už si ňou prešiel, ako sa cítiš? Ako hradný pán. Ty si vravel, že si tu po mnoho rokov nebol, však? Áno. Tak budeš prekvapený. Je tu plaketa. Mnoho rokov som tu nebol, lebo už mnoho rokov nebývam v Piešťanoch. A keď som ešte býval v Piešťanoch, tak sme tu chodievali s rodičmi, s kamarátmi. Zbožňujem tento hrad a veľmi sa teším, že som znova tu. Toto je brutálne. Nádherné ohnisko. S lavičkami. Vidno, že na hrade sa pracuje. Vidíš, čo to je ten spomínaný bufet? Áno, bufet je tu. To je veľmi milé. A prekvapivo, not je zatvorený. A toto... No, čo si čakal? Tak čo, nečakajú nočných turistov? Myslím si, že nie, pretože aj zvyšok... Hrad je otvorený. Hej.
Ale dozvedáme sa, že o hrad sa stará občianske združenie Hrad Tematín. To by som nebol povedal. Že? Originálny názov. Ale aspoň každý vie, čomu sa to občianske združenie venuje. Tak. Tu prechádzame mostíkom do areálu hradu. Vlastne my už sme v areáli hradu, ale toto je vnútro. Počkaj, teraz chceš byť chrapuň? Vidíš tam? Johnny. Pozri sa, dá sa tu zaplatiť aj pay by square. Nepoctivý chodí zdarma. Áno. Zadarmo. A tu máme kasičku. Mali by sme, akože, aby nás neobviňovali, že sme tí chrapuňi, ako si spomínal. Evričko. Tak. Máme to, máme to. Je tam. A 50 centov. Je tam. Výborné. Moja vapka sa práve minula. A tri, poď. A ideme dnu. Fúha. To je hradný pán. Vyzerá tak. A má aj psička, aj vy má aj psička. Robíme to z nás hradných pánov. Určite. Ináč prvé zmienky o tomto hrade sú z 13. storočia, vraj? Neuvidíme. Prvé písomné zmienky. Ale základy boli zrejme položené ešte o niečo skôr. Takže naozaj je to úžasne zachovaná zrúcanina. To sú mohutné celé kompletné múry. Niektoré boli samozrejme zrekonštruované. Dáme taký kniž, aby teraz sa vypálkali. Áno. Tento terasovitý balkón by nebol úplne od veci na prespatie, Johnny. No, o tom nepochybujem. Tak tuto, povyše, je neuveriteľná výhľadka. Tam si dáme ráno raňaj. A tu je aj naznačená šipkou. Takže výhľadka. Pošta pre teba. Vieš, ty budeš na jednej strane múru, ja budem na druhej strane múru. Keď budeme pohádaní, aj? A čo tu ešte je? Tu je nejaké... nejaký obločik. Kámo, toto je pisoár. Seriózne, hento je... hento je pisoár. Tak je citeľná inverzia dnes. Spomínaná výhľadka, ktorá bude zajtra úplne úžasná. Pozri, koľko autíček tam ide po tej diaľnici. Ale tu to zvykne už viac sa fúkať. Obviesne. Ale akože toto je...
sa zdá, že už niečo chytilo. Green business. Naša ďalšia ohnivá snaha. Tento raz sme to zvládli rýchlejšie ako naposledy. To je bolo spadida. Toto je inak dosť cukšie. To už sa chytí určite. Dlhšie kusy prehodíme cestu a prehoria. Dole pod toto drevo do pohreby? No, ja, to by bolo asi najlepšie. Tak to je. No. Dobre. Takže na raňajky bude živánska. Keď tam prehodíš cez to drevo, tak sa to môže spáliť. Nemá žiadnu výhrevnosť. Čo ten dnešný fakt, že nemá. To je zvláštne. A ty zostaneš sedieť alebo stať. Tak zrazu... prekvapivo je zima. Nieme si láhnuť? Čo to tu aj tam nechá? Mám troška do hory. Máš ešte chvíľku posiedkať. Nedáš si suchý rožok? Suchý rožok je nice. Suchý rožok je always nice. Do suchého rožku sú dobré tehličky. Dobrá forma, pekne sa vytekať. Na zdravičko. To pekne zarezonovalo. Neviem, či si nerozštiepil... Rozkúkal tie mraky, čo boli okolo toho meseca. Neviem, či si nerozštiepil tú lavičku. Johnny, myslím, že naše obydlie sa nám celkom podarilo. Ešte uvidíme, ako sa bude pod ním spať. Ale s týmto som dosť spokojný. Boli tu takéto lavičky, respektíve sú. A z nich sme si postavili, nazvime to stan, prístrešok s celou... Kolibu. Ako? Koliba sa to volá. Koliba. A ináč ako... Áno, zabudol som paralana, čo som teda troška zlyhanie na... survival zlyhanie na mojej strane, ale vynašli sme sa, ne? Jasne, o tom je existencia vonku a survival, aby si sa vynašil. Presne tak. Uvidíme, ako sa v tom bude spať, respektíve ako sa pod tým bude spať. Ale vizuálne som s tým spokojný. Chcelo to len 5 premiestniteľných drevených lavičiek. Mimochodom je to rovno pri bufete,
ktorý sme spomínali počas vstupu na hrad. No a kúsok od nášho bývalého ohňa, ktorý bol tu. Ešte sa nám tu dorábajú raňajky. Krásne svieti mesiac. A ideme si lahnúť, trčiť to do spacákov. Nájsť Atreja a tam je. Dobre. Vánkušek, už to si idem napíkať. Yes. Väčší muž ako ja môžu spať na tej vyvýšenej strane. To nebude ventil, lebo ona musí byť niekde deravá. Ten ventil si prelepí iba páskou, to ti nie. Ja viem, ale to sa nemôže za takú... Ja som to teraz dofúkal do plna. Tu som to zašraboval, tak je to vypúčané. Sme zapostelovaní, ak sa to tak dá nazvať. A... sme pod našou celtou v pacakoch a tešíme sa na to, ako sa dobre vyspíme. No. Vyspíme sa dobre, Johnny? Ja, keďže mám absolútne vypúčenú karimátku, tak, tak asi nie. Tvoja legend... Dobre snažiť. Tvoja legendárna karimátka. Áno, je to legend. Neteším sa na vstávanie a na vyťahovanie sa zo spacáku rozohriatý ráno. Keď bude ešte o 200 stupňov menej, ako je teraz. No. Dobrúčko. Dobrú noc! Dobrú!